Dobré ráno z Villachu. Sme pár kilometrov pred rakúsko-talianskou hranicou, ale už musím dobiť energiu. Ťahali sme celú noc. A ešte, že máme všetko, čo nám treba. Krásne svieti slnko. Šup, šup, šup. Viete, včera som hľadal tie ingrediencie pre výrobu vlastného džusu, ale na Slovensku som našiel maximálne 5 položiek. Tak čo? Ideme vyskúšať šťastie v Taliansku. Za chvíľu sme tam, uvidíme, či sa nám to podarí. Na zdravie. Zase sa ozvem.